čo je, nejaké diviaky? To je Julka. Julka, vstávaj. Už je veľa hodín, už budem musieť ísť. Romeo, ale nie. Veď pozri sa, ešte noc. Ešte sova húka. Ale mne nepovedali, že si slaboduchá. Tak choď. Ja som len chcela, aby si so mnou ostal. No dobre, Julka, no tak ja tu ostanem a budeme tu spolu ležať a príde tvoj otec a tvoja mama a... Bež! Ešte si tu? Dvojka, ty si tu bola celý čas? Bola som a videla som oveľa viac. Ak chcete aj vy vidieť viac, príďte 20. júna do Čadce o 14. hodine do pešej zóny, aby ste videli predstavenie Romeo a Julia od Kapra na scéne ako podporu benefičnej akcie klubu Zion, ktorá bude večer. Viac na stránkach Zion klubu. Zion.